Každoročne počas letných prázdnin realizuje mesto Brezová pod Bradlom prostredníctvom viacerých dodávateľov investičné akcie naplánované a schválené v rozpočte na príslušný rok. V základnej škole v minulom roku vybudovali novú infraštruktúru v podobe basketbalového ihriska, dokončili polkruhy pri bežeckej dráhe. Počas prázdnin zrekonštruovali aj sociálne zariadenia v materskej škole na sídlisku Dušana Jurkoviča. Doinštalovali sa 2 nové autobusové zastávky, zrekonštruovali chodník na Budovateľskej ulici a na Hornom rade vybudovali nový chodník k obchodnej prevádzke a vznikli nové parkovacie miesta. Tie vznikli aj pri zdravotnom stredisku a spoločnosť NG rekonštruovala rozvody tepla po celom meste. Úspešne pokračovalo aj budovanie nájomných bytov na Piešťanskej ulici. Položením kvetov k jedinému pamätníku majstra Jána Husa na Slovensku a piesňou v podaní zmiešaného spevokolu začala v Brezovej pod Bradlom v 1. júlovú nedeľu minulého roka spomienková slávnosť pri príležitosti 609. výročia upálenia stredovekého magistra slobodných umení, českého teológa, kazateľa a náboženského reformátora. Majstra Jána Husa upálili 6. júla 1415 v Kostnici. Na záver pietnej spomienky prijali prítomní požehnanie od evanjelickej farárky. V piatok do poludnia 19. júla si predstavitelia ozbrojených síl Slovenskej republiky, zástupca Ministerstva obrany Slovenskej republiky, predstavitelia samospráv miest, obcí, cirkví a ďalších inštitúcií pripomenuli pred rodným domom Milana Rastislava Štefánika v Košariskách jeho 144. výročie narodenia. Položením vencov si uctili pamiatku velikána československých dejín, astronóma, vedca, generála, vojenského pilota a vynálezcu. Po duchovnom slove patril záver pietnej spomienky na Košariskách otvoreniu 3. ročníka Štefánikových dní, organizovaných spoločnosťou Milana Rastislava Štefánika. Program na Košariskách pokračoval besedou so spisovateľom Jozefom Banášom a jeho hostiami. V Brezovej pod Bradlom v múzeu Dušana Samuela Jurkoviča privítal primátor mesta Jaroslav Ciran spolu s Petrom Novotňákom, potomkov Milana Rastislava Štefánika. Tí si z rúk primátora Brezovej a predsedu spoločnosti Milana Rastislava Štefánika prevzali pamätné plakety. Piatkový program Štefánikových dní ukončilo v Brezovej pod Bradlom hudobno-poetické pásmo Podsta Štefánikovi v podaní spevákov a hercov štátnej opery v Banskej Bystrici. V sobotu pokračoval program od rána, kedy sa na medzinárodný pochod po 3 trasách vydali či už vojaci alebo turisti z rôznych krajín. Ozbrojené sily Slovenskej republiky mali na námestí rekrutačné stredisko, vystavené boli výtvarné práce s tematikou Štefánika a návštevníci si mohli pozrieť zberateľskú výstavu vojenských uniforiem. Sobota popoludní patrila na námestí vystúpeniu hudobnej skupiny Staré dobré časy. 3. ročník Štefánikových dní ukončili nedeľné služby Božie v evanjelickom kostole na Košariskách. Počas predĺženého júlového víkendu sa na námestí v Brezovej pod Bradlom konal tradičný pivný festival. Už po druhýkrát ho tu zorganizovalo občianske združenie Skrášlime Slovensko. Okrem rôznych značiek piva, viacerých druhov jedla a detského kútika pripravili organizátori súťaže pre malých i veľkých. Futbalový klub Bradlam Brezová pod Bradlom zorganizoval na futbalovom ihrisku tradičný turnaj o pohár primátora mesta. Turnaj otvoril medzi prvými 2 zápasmi primátor Brezovej Jaroslav Ciran. V prvom zápase zvíťazili domáci nad Slovanom Priepasné 3-0, v druhom zápase zdolalo Záblatie družstevník Deutsch 6-0. V zápase o 3. miesto boli úspešnejší futbalisti Priepasného, ktorí zvíťazili nad Deutschom 11-2. Vo finále sa zrodila bezgólová remíza a tak sa rozhodlo v penaltovom rozstrele. Úspešnejší boli hráči Záblatia, ktorí sa stali víťazmi turnaja, druhé miesto obsadili hráči domáceho Bradlanu.